V sobotu 21. januára bude referendum o predčasných voľbách. Zaujímalo nás, či o ňom mladí ľudia vedia a či sa v ňom chystajú hlasovať. Eviduješ, že v sobotu je referendum o predčasných voľbách? Videla som iba nejaké informácie, ale moc to nesledujem, ako byť úprimná. Nie. Viem. Nie. Evidujem o tom a som o tom oboznámený. Áno, viem, ale nestarám sa o tieto veci, pretože najdôležitejšia je moja osoba, moja rodina a moji kamaráti. Áno, áno. Chystáš sa ísť aj hlasovať? Asi, hej. Nie vôbec. Určite nie. Prečo nie možno? Lebo toto je vymysel Smeru a Hlasu, takže nechcem to podporovať. A keď bolo niečo zvolené na 4 roky, tak nech to aj 4 roky trvá. Nerozumiem sa tomu a tým, že sa tomu nerozumiem, nebudem sa do toho miešať. Je to o ničom. Je to vlastne mrhanie hlasmi voličov. Referendum bude stáť Slovensko zhruba 10 miliónov eur. Tie pôjdu rovno zo štátnej pokladnice, a teda z našich daní. To referendum bude stať 10 miliónov eur, dalo by sa aj niečo iné urobiť s tými peniazmi? Určite. A ti nepadne niečo konkrétne také možno? Áno, dajte ich neetablovaným umelcom. Rozdeliť chudobným, alebo pomôcť nejakom detskom centre, alebo niečo také radšej, ako vyhodiť to do vetra. Na Slovensku, čo by sa s tým dalo robiť, no? Nenapadne ti nič iné. Vôbec. Ale to je mrhanie peniazmi ľudí, čo by mohli použiť na mnoho prospešných verejných účelov, záujmov ľudí, povedzme aj zdravotne postihnutých. Zdravotníctvo krachuje. Si za predčasné voľby? Tak ja nepozerám moc politiku alebo niečo, tak neviem povedať, že či som za alebo proti tomu. To je také akože diskutabilné, ale možno. Za predčasné voľby určite nie som. Ja už voliť vôbec nebudem. Ja som žil pol života v cudzine a tam aj hlas voliča niečo znamená. Tu je to o ničom. Referendum bude platné len vtedy, ak sa na ňom zúčastní aspoň 50% z oprávnených voličov. Ľudia majú naozaj rôzne názory, tak uvidíme, ako to dopadne.